Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level Mincobinky. Mincobinky to je skratka zo slov mince a odrobinky. Ciele ogrne sme chytiť hrdinu, unikni zo skladu. Takže budeme hľadať diamanty a diamanty nám ukážu aj cestu k východu. Máme tu cyklus Valtru, ktorý sa opakuje stále dokola. Na riadku 5 pomocou metódy nájdi najbližší predmet. Tento predmet nájdeme a uložíme si ho do premennej item. Ak ten predmet existuje, tak si zistíme jeho pozíciu. Pomocou metódy pos uložíme si tú pozíciu, tento objekt, do premennej item position. Ten objekt pos má ďalšie dve vlastnosti, x-ová súradnica a y-ová súradnica. A tieto súradnice si uložíme do premennej item x, do nej si uložíme x-ovú súradnicu predmetu, a do item y si uložíme y-ovú súradnicu. Mohli by sme to robiť aj bez tých pomocných premenných. Priamo by sme mohli písať item.pos.x. Takže presunieme sa na pozíciu toho predmetu. Tú pozíciu máme uloženú v premenných item x. Tam máme uložený stĺpec predmetu. A item y, tam máme uloženú y-ovú súradnicu predmetu, najbližšieho predmetu. Odoslať. Končím túto lekciu, kde sme sa venovali zisťovaniu pozície predmetu pomocou vlastnosti pos, čo je vlastne objekt, ktorý má ďalšie dve vlastnosti x a y.